Nechajte ho. Nechajte ho papať najprv. To vás keby niekto byl pri obede, tiež sa ti nepáči. Nehaď tam. Neruši nehať. Tam? Aby mu nezabehla. Tam môže. To vyšli, že je to žaba. No. Či žije tá žaba? Je sa s tým nezadusila. A kedy sa zadusí? No keď nebude môcť ako dýchať, keď bude v bruchu hlavne. Ako pomaly cúva. No oni ešte zapasia. Žaba sa bráni. Počo? Aha, tu pozri, ty to No vravím, že hacúva. vychádza z vody. Poďte na bok trošku. Poďme čo, odstupne. Aby ho nerušili. Tam je druhá žaba. Hák? A to hák? Nechoď ďalej. Dáš hák? Dáš? Pozri, tuto cúva. Vidíš, tuto cúva. Tu má chvost. Môžeme hádať? Nemôžeš. Túva? Prečo Ako nemôže práve. hádať? Vidíš, ako papa žabu? Prečo Mati nemôže hádať? No, lebo to nie je hračka, Majko, to je živý tvor. Teba keby niekto chytal za nohu a chcel by sa s ňou hrať, tiež sa ti to nepáči však. Taký nejaký obor, čo by bol velikánske, chytil by ťa za nohu a kúkal by, jak vyzeráš a robil by ti zle. A potom by ťa zbil palicou a zahodil. To by sa tiež nepáčilo. Oba majú takú tučnú palicu. Opatrne, miláčik.